Jaj. Milí účastníci zájazdu. Ja som taký rád, že ste si zvolili našu cestovku turecký med a nie tých šlendrianov z tej zlaté rýbky. Človeče, keby ste vedeli, čo sa to udialo. Ešte, že som prišiel a že týchto lokálnych liečiteľov, všelijakých poznám, človeče, tie chudátka, dve Slovenky, ja neviem, odkiaľ to boli ani, Tie by boli asi, ja neviem, no aj ten, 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 moč vypili z tých tiav, či čo im to tam akože podávali. No bolo to hrozné. Takže vy ste si zvolili tú správnu, tú takú dobrú cestovku a ja som veľmi rád, že vás môžem privítať na tomto fakultatívnom výlete. Viete, oni išli chudiatka takými ťavami a kto vie, či to bola aj ťava a vy pekne sedíte v klimatizovanom a autobuse a môžete to všetko, kam teraz pôjdeme, pekne vidieť. Je to úžasné a pre mňa vlastne aj prekvapuje ako takého turistického sprievodcu, že ste si vybrali práve tento fakultatívny výlet. Vlastne nič proti nášmu šéfovi, on je fajn, ale ako vôbec bolo mohlo napadnúť zaradiť Pergamon a Tiatíru medzi fakultatívne výlety. Veď tu nič nie je. No dobre, až taký východ to teda nie je. A ten staroveký Pergamon bol aspoň aká taká metropola, ale tá Tiatýra, no povie vám, no fakt čistý zapadákov. Kto by tam už len chodil? Iba, ak by ste boli tí, ako sa to hovorí, no veriaci, tí takí kresťania. To by vás asi mohlo aj zaujímať, a možno ani nie, lebo je to už strašne dávno, skoro 2000 rokov. Je to minulosť, v ktorej sa skoro nič nezachovalo. Vlastne až, čo ja viem, až na také dva listy, ktoré boli písané kresťanom v týchto mestách, no mestách, no tak no, tá tý týra, jak dedina, no dobre, od nejakého služobníka Jána. A poviem vám, Veruš divnejšou rečou tie listy napísať nemohol. No ale keď ste sa už toľký svet, ste sem trepali. Kto vie, možno to more a plná penzia vám už išli na nervy, tak ste si povedali, dobre, tak vyjdeme trošku do vnútro zemia. Tak sa usadte, nastavte si klímu. A kým sa týmito zapadákov my prevezieme, čo si vám o tých listoch poviem. Ale najskôr vám ich prečítam. No tak počúvajte. Ale ja už nevidím nejakú dobre. Mohol by mi niekto prísť, prosím vás, prečítať? Ďakujem. Vy sa asi neviete orientovať v Biblii, že? No, výborne, toto, to, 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 taký, hej, aj... A ešte aj tento, dobre? Celi? Hej, hej, celý. Ja si zatiaľ chlípnem trošku. Pracujte. List zápasecemu zboru pergamonskému. Anielovi pergamonského cirkevného zboru napíš. Toto hovorí ten, ktorý má ostrý dvojsečný meč. Znám tvoje skutky, viem, kde bývaš. Tam, kde je trón satanov. A že sa pridržáš môjho mena, a nezaprel si vieru vo mňa ani v dňoch, keď Antipasa, môjho verného svetka, zabili u vás, kde býva Satan. Mám však niečo máličko proti tebe, že tam máš ľudí pridržajúcich sa učenia Balámovho, ktorý učil Baláka dávať pohoršenie synom Izraelským a biedli sme sa obetovaného modlám a smilnili. Tak aj ty máš ľudí, ktorí sa podobne pridržajú učenia Mikulášencov, čo nenávidím. Kajaj sa teda. Ak nie, prídem rýchle na teba a budem bojovať proti ním mečom svojich úst. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Kto zvýťazí, tomu dám jesť zo skrytej manny a dám mu bíly kamienok, na kamienku napísané nové meno, ktoré nezná nik, iba ten, čo ho dostane. List napredujúcemu zboru tiatýrskému. Anielovi tiatýrskeho cirkevného zboru napíš, toto hovorí Syn Boží, ktorý má oči ohnivé ako plameň a nohy podobné lesklému kovu. Znám tvoje skutky i lásku, i vieru, i službu, i tvoju trpezlivosť a tvoje posledné skutky hojnejšie než prvé. Mám však proti tebe, že trpíš ženu Jezábel, ktorá hovorí o sebe, že je prorokyňa Učí a zvádza mojich služobníkov, aby smilnili a jedli sme sa modlám obetovaného. Dal som jej čas kajať sa a nechce sa kajať zo svojho smilstva. Hľa, vrhám ju na ložko aj všetkých, čo cudzoložia s ňou do veľkého súženia, ak sa nebudú kajať z jej skutkov. A jej deti zahubím. A poznajú všetky cirkevné zbory, že som spytovateľom ľadvia a srdc a odplatím vám každému podľa vašich skutkov ale vám ostatným v Tiatýre, ktorí sa nepridržajú tohto učenia, ktorí, ako vravia, nepoznali hlbín satanových, vám hovorím. Nekladím na vás iné bremeno, len sa držte toho, čo máte, dokiaľ neprídem. Kto zvýťazí a až dokonca vytrvá v mojich skutkoch, tomu dá moc nad národmi a bude ich spravovať železným prútom a roztreska ich ako hlinené hrnce, ako som i ja prijal od svojho otca a dá mu rannú hviezdu. Kto má uši, nech počuje, čo duch hovorí cirkevným zborom. Jo, ďakujem veľmi pekne. Zvládli ste to super. No už ako som hovoril, no zvláštne čítanie však. Aj celá tá kniha, v ktorej sú tie listy uverejnené, keď ste to čítali a chcete to čítali, čo ako kresťania by ste, hádam, aj mohli, tam sa to len tak hemží takými divnými stvoreniami, príšerami. Skoro ako v tom filme Fantastické zvery. Viete, to by však, tak, však až tak možno nevadilo. Na to sa dá zvyknúť. Veď v dnešných filmoch a knihách je takých nenormálnych príšer habadej. Na čo si však neviem zvyknúť, kedykoľvek to musím čítať pred takýmto fakultatívnym výletom, je, ako by som to povedal, to presvedčenie toho autora. Cudzým slovom sa to tuším povie, že perspektíva. Aby ste si nemysleli, že som len taký nejaký nedouk. Tento Ján, vám poviem, bol točiť presvedčený, že koniec sveta, ten fyzický, je veľmi blízko. Hneď za dverami. A veru, s touto perspektívou nemá zmysel plánovať nielen tieto Vianoce, novembrovú dovolenku, vždy s cestovkou turecký med, pripomínal, ale ani rodinný výlet na sviatok 7 Bolesnej panny Márie v septembri. Ak tomu správne rozumiem, to neviem, svet, ako ho poznáme, už autorovi zjavenia nemôže nič nové dať človeče lebo už dal všetko. Národenie, ukrižovanie a skriesenie Ježiša Krista. Tento svet, predstavte si, splnil svoju historickú úlohu a tak už nemá zmysel, aby ďalej pokračoval. Ja rozumiem, sú nejaké väčšie hodnoty, dokonca aj tak trošku tuším, že existuje iný druhý svet, ktorý presahuje tento dnešný, ale skorý koniec tohto sveta, tak na to Veru neverím. A asi právom, lebo za posledných, čo, 2000 rokov sa nič také vlastne neudialo. No a ďalšou vecou musím vám povedať, čo mi na tejto knihe vadí, je to čierno-biele videnie sveta. Viete, ako keď sme sa dvakedy hrali na dobrých partizánov a zlých Nemcov. A nie len to, že sú iba dobrí partizáni a zlí Nemci a nič medzi tým, ale hlavne to, že tí zlí sa nikdy nezlepšia a budú len horší. Podľa toho Jána v čase tesne pred koncom sa veci vykristalizujú do takých nezmieriteľných polôh a pre dobrých je potrebné už len vydržať na tej správnej strane, vydržať to prenasledovanie od tých zlých. V jeho svete neexistuje žiadne vyjednávanie, žiadne však viete, no nejako sa dohodneme. Žiadny kompromis, žiadna stredná cesta, žiadne hľadanie prienikov, ako to počujeme v politike, či aj v rodine. Ten videc, tak sa volá, autor zjavenia, vie odhaliť nielen budúcnosť, ale aj skryté úmysly srdc. No ja takú schopnosť veru nemám. Veď často nerozumiem ani sebe samému, a nie to ešte druhým ľuďom a svetu. Aj preto je jeho vyhranená extrémna poloha pre mňa ťažko stráviteľná a neviem, čo s ňou. Lebo s extrémizmom mám svoje väčšinou negatívne skúsenosti. Ja viem, písal pod tlakom, bol prenasledovaný ako celá církev. A nemal možnosť sa brániť ani súdne, ani silou. Asi by som v takej chvíli sa radikalizovala aj ja. Keby sa to zlo tak očividne prejavilo, a išlo mi po krku. Mne však o život nejde. A ešte aj tá klíma funguje celkom dobre. Vlastne mi ani tak nič nechýba. A preto tomu nerozumiem. Nuž, milí účastníci fakultatívneho zájazdu, ospravedlňujem sa za tento dlhší úvod. Trochu som sa rozrečnil. Viete, ja som vlastne učiteľ, a takto si cez prázdnený privyrába. Nie je to bohy ako platená fúška, ale v slovenskom školstve som zvyknutý hovoriť aj dlhšie a za menej peňazí. už, ale poďme k tým dvom listom, ktoré ste počuli. Prvý kresťanom do Pergamonu. To je naša prvá zastávka, ak tam dojdeme. Ak zvýši čas, tak potom sa prevezieme aj do tej Tiatíry, No dobre. Na začiatku oboch listov ich Ján, ten písateľ, chváli. A v prípade toho zboru, tých církevníkov v Pergamone, sa dozvedáme, že za čo. Církevníci a církevníčky, či by to možno nazývate, že boženíci a boženíčky, v tomto meste nezapreli Krista a nechám sa za Krista, Krista vyznávať, aj keď im išlo o život. A nie len tak na oko, ako keď my hovoríme, že sme pod stresom, že nám ide o život. Alebo keď sa bojíme prítulného tatranského medveďa, že nám ide o život. Ale im išlo skutočne. Mesto Pergamon bolo centrum kultu Cisára vo východnej časti Rímskej ríše. Cisár sa vtedy všade uctieval ako boh, ale v Pergamone išli príkladom. Tí boli pápežskejší ako pápež. Všetci obyvateľia ríše vrátanie kresťanov mali povinnosť času na čas prejsť previerkou lojality k cisárovi. V procesi, podobne ako na 1. mája, pokľaknúť pred jeho sochou a zapáliť kadidlo. Niečo ako prísaha vernosti alebo komunistické previerky po vpáde okupačných vojsk v 1968. Kto tak neurobil, bol nielen čiernou ovcov komunity, niečo ako abstinent na dedine, na spôsob slávnej piesne Tria Lasica Satinský Filip. V našej obci všetci pijú, iba Ďuro nie. Za svoje presvedčenie taký kresťan mohol skončiť nielen s vidlami v zadku, ako sa to spieva v tej predmetnej piesni, ale aj na popravisku. Ako istý antipas, ktorého za jeho kresťanské presvedčenie popravili. Skutočne. To antipasa normálne, no vlastne nenormálne popravili za to, že bol kresťanom. Zjavne aj na výstrahu, ale podľa písateľa to tých kresťanov Pergamu aj tak neodradilo, aby Krista nahradili císárom. Veď koniec sveta a tým aj smrť všetkých bola asi veľmi blízko. Tak tých pár dní či týždňov už aj tak nerozhodovalo. Predstavte si to presvedčenie. Nezapreli vieru v Krista a vydržali to prenasledovanie aj za cenu vlastných životov. Veru neviem, kde zobrali tú odvahu. Vlastne, minule som počul, že v nejakej africkej krajine militantní moslivovia pozabíjali kresťanov len preto, že boli kresťania. Hrozné. A k tomu správne rozumiem, tak viera v Krista mala pre nich väčšiu hodnotu ako ich vlastný život. Keď nad tým tak rozmýšľam, tak podobne zmýšľajú aj mnohí Ukrajinci ktorí sú ochotní zomrieť za slobodu a nezávislosť od sovietského brata. Alebo aj dávni, pre nás skoro už až bájni Slováci v slovenskom národnom povstaní, ktorí nasadili vlastné životy v boji proti nacizmu. A keď nad tým tak znovu rozmýšľam, tak je to vlastne asi prvá lekcia z tohto zvláštneho textu. Životem fyzicky, akokoľvek je pre nás Dôležitý a vzácný? Nie je to najvyššou hodnotou. Aspoň podľa presvedčenia církevníkov v Pergamone a písateľa zjavenia, slúžobníka Jána. Nerozumiem potom, ako si vy, kresťania, môžete prijať napríklad len zdravie. Ako to nedávno na jednej oslave, kde som bol. Len aby sme boli zdraví. Mne sa to zdá to isté, ako keby nejaký ten brat v Pergamone vyhlásil, že potrebuje iba císára. O zdravie sa treba starať, lebo choroba nie je dobrá, to vieme. Ale len zdravie, tak to mi pripadá, že nič okrem zdravého tela títo kresťania nemajú a ani nechcú. Toto je ich priorita. No neviem, neviem, v Pergamone by asi na popravisku neskončili. Toho Krista by asi zapreli, rýchlo zrazili pety, poklonili sa cisárovi, lebo by im išlo o život. Podľa mňa pre pergamonských kresťanov bol život a zdravie nie cieľom, prioritou, najvyššou toho hodnotou, ale len prostriedkom, aby mohli slúžiť a vyznávať svojho Boha. No dobre, dobre, no možno, že to spomínané prianie, len aby sme boli zdraví, bolo motivované aj žalostným stavom slovenského zdravotníctva. Veď keď človek na Slovensku ochorie, veľakrát mu fakt ide o život kým sa dostane na vyšetrenie, často aj zomre. Ale vlastne vy, dnešní slovenskí kresťania, vy vôbec nie ste štátom prenasledovaní. Naopak, štát garantuje vaše slobody a ešte prispieva na platy, ja viem, no, farárom a na prevádzku církevných škôl. Avšak keď pergamonskí kresťania boli pripravení, ochotní obetovať život za svoju vieru, čo ste ochotní obetovať vy? Život nemusíte? Chvala Bohu? Tak aspoň čas, pohodlie, penieži, aby ste rozumeli. Vlastne, keby tí pergamonci žili dnes na Slovensku, o čo radšej by celý svoj život ložili do služby v církvi? Veď aj Ježiš, to som niekde počul, povedal, že kto stráti život pre mňa, zachráni si ho. A má pravdu. Veď ten fyzický život skôr či neskôr aj tak stratíme. A preto je dobré správne ho použiť. Vložiť do to do niečoho, čo ten život presahuje. Takže milí účastníci fakultatívneho zájazdu s cestou turecký med, pergamonský a aj tí, tí kresťania vás môžu naučiť, že fyzický život nie je najvyššia hodnota a má zmysel, keď sa celý použije pre Ježiša a jeho spoločenstvo. Dúfam, že tomu správne rozumiem. A ešte mi napadlo, že vás môžu inšpirovať k odvahe nebáca aj z oči voči smrti. No dobre, tak. Pre tých z vás, ktorí ste sa práve prebrali a čudujete sa, kde sme, No už sme na fakultatívnom výlete po starovekých mestách Pergamona, Tijatvíra, čo je v dnešnom Turecko a my sa voláme cestovka Turecký med. Hovorili sme už o odvahe a vytrvalosti tých starovekých kresťanov, ktorí si radšej vybrali smrť, ako by mali zaprieť vieru o svoje presvedčenie v Krista. A tie staroveké listy spomínajú, že nie všetci boli takí odhodlaní. Ten Ján, ten čo videl do budúcnosti, ich nielen chváli, ale predstavte si, že aj kritizuje. Ak som tomu správne porozumel, tak za to, že podliehali nesprávnemu učeniu a nesprávnym praktikám. Poviem vám, zá sa mi to veru zvláštne. Návonok, keď im išlo o život a verejné vyznanie Krista, tak boli pevní ako skala. Aj keď človek o život. Avšak vo vnútri doma, keď ich nikto nevidel, nezmyšľali a nežili až tak po ako sa patrí. Veru zvláštna to schizofrénia ktorú, pravdu povediac, vidím aj pri vás dnešných kresťanoch. Na vonoch sa ešte aj hecnete, prídete aj do kostola v nedelu a sem tam aj na kresťanský fakultatívny výlet, ako je tento. Ale cez týždeň často žijete, rozprávate a konáte, ako, ako my nezná bohovia. Ako keby ste žili, lebo keby ste žili tak, ako vyznávate, určite by bolo na tom našom kresťanskom Slovensku menej korupcie, nenávisti, podvodov, nadávania na pomery a viac lásky, porozumenia, pokoja a radosti. Ja viem, ľahko sa to hovorí, či vyznáva, ale ťažšie sa to žije. Ale vy, kresťania, to som sa tiež dočítal, máte k tomu pomoc, o ktorej my, nezná bohovia, nemôžeme ani snívať. Volá sa to duch svety. Duch asi preto, že tá sila je neviditeľná a nepredvídateľná, čo si ako vietor. Nevidíš ho, nevieš, odkiaľ prichádza, kam ide. Nevieš ho zatvoriť do fľaše ako džina, alebo džin, džin džina, džin, viete. A, ale je všade a keď fúkne človeče, dejú sa veci. To by ste sa čudovali. Padajú režimy, z darebákov sa stávajú sveci, z chodiacich, vegetujúcich, mŕtvol, živé, radosné bytosti. No a svet je asi preto, že pochádza z hora. Nie od tých z vlády či parlamentu. Tí si fúkajú iba svoje rany, ale vyššie, vlastne najvyššie od Boha. A vy vraj viete, ako s tým duchom sa da reči. Ako spoznať jeho názory, či poprosiť o pomoc. Prosím, za nás nezná Bohu. Skúste ho viac zapojiť zaangažovať do tých vašich životov. Lebo ako sa na ten svet pozerám, tak nám už ani nič iné neostáva, iba tá vaša pomoc z hora. Nuž, milí účastníci zájazdu, náš výlet fakultatívny je na konci. Určite ste už aj vyhľadli, no a my sme pre vás pripravili hostinu. Prosím pri východe z autobusu si nezabudnite zobrať malý biely kamienok. Slúži ako stúpenka na tú hostinu. Tak to fungovalo v staroveku, keď papier bol drahý a miesto lístkov či pozvánok používali biele kamienky. A Ján, no viete, ten vitec o tom píše, že aj kresťania dostali biele kamienky s novým menom. Asi, aby mohli ísť na hostinu. Ale to je asi nebeská hostina a na tú my z cestovky turecký med zájazdy neorganizujeme. To musíte zavolať inej cestovke a inému sprievodcovi. Dovidenia!